To, že nás to budí spani, September, náš kamarád, zaklopal na školské brány. Klopi, klopi brána, otváraj sa z rána, ide deti ako smeti, do školičky každé letí. Klopi, klopi brána, otváraj sa z rána, idú žiaci k svojej práci, čítať, písať, nech sa páči. Klopi, klopi brána, otváraj sa z rána. Široké pole, rovina, jeseň už žltnúť začína. A celý obzor v diaľnej diali dosivá hmličky zmaľovali. Tá hmla sa vzdúva ako vlna, sadnem si do zlatého čelna. Preplávam kam si v iný svet, spoznám, čo u nás nevidieť. Čelno mi bude učebnica a veslom do učenia chuť. Chuť? To je práce polovica. Už cenga, prosím nasadnúť. Prajem vám všetkým krásny deň. Vážený pedagogický zbor, milí žiaci, vážení rodičia, starí rodičia, ctení hostia a priatelia školy. Je pre mňa veľkou cťou, že vás môžem takto opäť po roku privítať na slávnostnom otvorení školského roku 2014-2015. Srdečne medzi nami vítam pracovníčku školského úradu Humennom, inžinierku Danku Vargovú. V úvode mi dovolte povedať, že ma nesmierne teší prítomnosť vás, rodičov, lebo svojou účasťou nám dokazujete, ako veľmi vám na vašich deťoch záleží. Ale teraz poďme k tým, ktorí sú pre nás najdôležitejší. Tí, kvôli ktorým sme sa tu dnes zišli. Milí žiaci, je tu opäť čas prežiť spolu jeden veľký príbeh. Príbeh, ktorom účinkuje 702 tisíc hercov na celom Slovensku. Toľkoto žiakov totižto nastúpilo dnes do slovenských škôl. Ja vám však ponúkam príbeh trocha iný. Príbeh, ktorý sa odohráva na našej škole, ako jej familiárne zvykneme hovoriť na našej Pugačevke, pre nás tej najlepšej a najúspešnejšej škole na celom svete. Ponúkam vám napínavé dobrodružstvá chlapcov a dievčat, ktorí okrem chuti nazbierať veľa nových vedomostí, zručností a skúseností, chcú sa venovať aj svojim záľubám, chcú sa hrať, zabávať, súťažiť, športovať, odhaľovať nové tajomstvá, zažiť dobrodružstvá. V kútiku srdca určite túžia, aby tento príbeh mal šťastný koniec. A tento krásny dobrodružný príbeh sa začína už dnes. A keď v ňom chcete vystupovať aj vy a láka vás dozvedieť sa, čo sa bude diať zajtra, o týždeň, o mesiac alebo až 30. júna, neváhajte a vstúpte do tohto príbehu. Už zajtra môžete zažiť niečo originálne. Aj keď sú pre nás rovnako dôležití všetci žiaci, predsa len osobitne by som sa chcela prihovoriť našim prvákom, končiacim žiakom, ako aj novoprijatým žiakom. Milí naši prváci, alebo ako ja zvyknem hovoriť, milé naše prváčence, vitajte v novej veľkej škole. Aj keď pre mnohých z vás je dobre známa, lebo ste už viackrát navštívili, či už s rodičmi, alebo so svojimi pani učiteľkami z materských škôl, či to bolo na Dni otvorených dverí, alebo na karnevale, na Mikuláša, alebo naposledy na našom veľkolepom Dni rodiny a školy.
Vaše pani učiteľky Monika a Beatka sa na vás už veľmi, veľmi tešia a pripravili si pre vás množstvo dobrodružstiev, prekvapení, ktoré budete spolu denne prežívať. A s našimi deviatakmi, ktorí mimochodom stoja tam na tamtej strane, máme podpísanú takú nepísanú dohodu, že vám budú v prvých dňoch pomáhať. Som presvedčená a verím vám a viem, že všetko spoločne zvládnete na jednotku. A prosím, zatlieskajme našim prváčikom. Nedá mi neprihovoriť sa rodičom našich prvákov. Viacerí z vás, vážení rodičia, ste prvýkrát priviedli svoje dieťa do školy. Určite si kladiete otázku, ako to v tej škole bude, ako to všetko vaše dieťa zvládne. Odpoveď vám dá dieťa a čas. Verte mi, že len láska, trpezlivosť a starostlivosť nás všetkých prispeje k rozvoju a rastu vášho dieťaťa. Chcem vás ubezpečiť, že urobíme všetko preto, aby sme vašu dôveru nesklamali. Chcem vás ubezpečiť, že našou snahou je aj naďalej robiť všetko, aby sme vystupovali v povedomí rodičov, širokej verejnosti, ako i žiakov, ako škola, ktorá poskytuje nielen kvalitné moderné vzdelávanie, ale aj ako škola, ktorej vedú deti k uvedomelému správaniu, v ktorej sa všetci dobre cítia sa bezpečne. O tom, že na našej škole to funguje naozaj veľmi dobre, svedčí aj získanie dvoch prestížnych titulov, a to titulu Škola priateľská deťom a získanie medzinárodného environmentálneho titulu Zelená škola. Osobitne sa prihováram vám, milí naši deviatáci. Ste najstarší. Počkám chvíľočku. Ste najstarší a najskúsenejší žiaci školy. Vaši mladší spolužiaci sa na vás hľadia ako na dospelákov, ale aj ako kamarátov, ktorí im poradia, keď treba, pomôžu. A preto nesklamte ich. Dôverujem vám. Čaká vás však ešte jedna, snáď najdôležitejšia úloha vo vašom živote. Je to testovanie 9 a prijímacie skúšky. Je to prvá prelomová etapa vo vašom živote v budovaní vašej budúcej profesionálnej kariéry. Buďte usilovní, pracujte na sebe, vaši učitelia vám pri tom iste radi pomôžu. Prihováram sa aj vám, piataci a novoprijatí žiaci školy. Určite ste plní očakávaní. Akí budú noví spolužiaci, kto bude vašim triednym učiteľom, aké nové predmety vám pribudnú. Neobávajte sa zmeny. Je pred vami množstvo nových predmetov a dobrodružstiev pri poznávaní nového. Buďte aktívni pri získavaní poznatkov, vaša trpezlivosť, vaša vôľa vám určite prinesie dobré výsledky, dobré ovocie. Žiaci, ktorí k nám prišli z iných škôl, nebojte sa zmeny. My všetci, ale najmä vaši triedni učitelia vám radi pomôžu rýchlo sa včleniť do kolektívu, zvyknúť si teraz už aj na vašu Pugačevku. Chcem ubezpečiť aj vašich rodičov a aj vás, že urobíme všetko preto, aby sme vašu dôveru nesklamali. Teraz sa prihovorím žiakom terajšieho 7. ročníka, teda minuloročným šiestakom. V minulom školskom roku ste boli v dvoch triedach, ktorých bol vysoký počet žiakov. Vzhľadom na neustále rastúci záujem o našu školu a predovšetkým preto, aby sa vám dostalo kvalitnejšej prípravy, a aj preto, že ako je nám všetkým veľmi dobre známe, profilujeme sa ako škola rodinného typu, rozhodli sme sa vytvoriť v 7. ročníku 3 triedy, ktorých je taký počet žiakov, aby ste všetci mohli zvládnuť učivo už v škole na vyučovaní. Vážení rodičia, milí žiaci,
Škola aj počas prázdnin žila svojim životom. Kým vy ste si bezstarostne užívali voľné dni, my sme sa snažili pripraviť pre vás čo najlepšie podmienky. Okrem bežných udržbárskych prác sa nám podarilo zrekonštruovať elektrické rozvody v dvoch triedách, vymeniť časť vnútornej kanalizácie, započalo sa s rekonštrukciou atletickej dráhy, pribudla nám nová učebňa s tabletmi a interaktívnou tabuľou a dve nové učebne s interaktívnou tabuľou. Vážení rodičia, v skratke by som vás ešte chcela poinformovať o službách, ktoré naša škola ponúka. V rámci školského vzdelávacieho programu ponúkame vyučovanie anglického jazyka už od prvého ročníka. V šiestom ročníku majú žiaci možnosť vybrať si druhý cudzí jazyk, a to nemecký alebo ruský. Posilnili sme vyučovanie matematiky, slovenského jazyka, informatiky, sveta práce, biológie, chémie a ďalšie. Ponúkame kvalitné moderné učebne s interaktívnymi tabuľami, dataprojektormi s projekčnými plátnami, tabletovú učebňu, dve jazykové laboratória, tri učebne výpočtovej techniky a ďalšie. Aj v tomto školskom roku na našej škole bude pracovať Centrum voľného času, kde predpokladáme vyše 20 krúžkov. Vážení rodičia, naši žiaci dosahujú už tradične vynikajúce výsledky v rozličných súťažiach, olympiádach, či už vedomostných, umeleckých alebo športových. Aj v uplynulom školskom roku sme bodovali nielen na okresných a krajských súťažiach, ale dokonca aj v rámci Slovenska. Zaželajme si veľa úspechov, aby školský rok bol plný zaujímavých projektov, aby sme zažívali školu hrou, pestrý, príťažlivý, plný nových objavov. Prajem si, aby sme tu všetci spoločne zažili ten najkrajší a najpríťažlivejší príbeh, aký môžeme vôbec zažiť. Nech žije úspešná Pugačevka. Vážení pedagógovia, želám vám krásny, úspechmi popredkávaný a splnením túžob a očakávaní nový školský rok 2014-2015. Dobrý deň, vážená pani riaditeľka, vážení učitelia, milí žiaci. Dovoľte aj mne, ako zamestnankyni Mestského úradu odboru školstva, pozdraviť vás prvý deň vo vašej a tiež mojej škole. Som rada, že práve ja sa vám môžem z tohto miesta prihovoriť. Chcel by som vám všetkým popriať veľa úspechov pri zvládaní každodenných povinností. Hlavne deviatakom úspešné ukončenie štúdia na základnej škole, aby získané vedomosti čo najlepšie zúžitkovali. Zároveň nesmiem zabudnúť na prváčikov, ktorí zasadli dnes do lavíc po prvýkrát. Chcem aj im zaželať príjemne strávené chvíle v školských laviciach, dobrých učiteľov, kamarátov a hlavne, aby získali veľa poznatkov a zručnosti do nasledujúceho života. Ďakujem. Prajem dobrý deň, ešte neodchádzajte, lebo teraz každý, kto zdravé ruky má, poriadne si zatlieská. Ďakujem za nádherný potles a teraz, žiaci, vám predstavujem žiakov prvej A triedy s pani učiteľkou Monikou. Prosím, zatlieskajte jej. Takže pani učiteľka Monika so svojimi žiakmi už ide dopredu, ale ako si sa im nechce, tak ich povzbuďme, prosíme, ešte potleskom. Takže deviatáci sa môžu na seba pozrieť, ako vyzerali predtým. A poprosila by som, aby pomaličky deviatáci vyšli dopredu, pretože prichádza aj pani učiteľka Babinová Beatka so svojou triedou. Prosím, zatlieskajme prvej B. A prosím deviatakov, aby prišli s balónmi a pekne si zobrali patronát nad každým prváčikom, aby nikto neostal bez balóníka. A na tento nádherný deň im dať taký symbolický balónik. Prosím, potlesk! Takže starší žiaci
svojich tried. Ďakujeme za pozornosť. No a hlavne rodičom a pani učiteľka veľa trpezlivosti. A pani primátorka vám posiela na začiatok školského roka, aby ste lepšie zvládali svoje povinnosti, takýto balíčky, ktoré vám tak s tým darčekom, ktoré ste dostali od nás, tak máte ešte jeden taký darček, trošku väčší. Aj s peráčinom, pera, cerusky, tak viete si kresli doma. No a pokiaľ rozdajú, ja sa opýtam, našich prvákov, lebo vy ste naozaj sú prváci, viete o tom, že vy ste naozaj sú prváci, že už nie je žiadna materská škôlka. Povedzte mi, kto je tu z vás prvý krát? Kto je tu prvý krát? Kto tu ešte nikdy nebola na tej škole? A páči sa ti nutiť? Áno, to som ráda. Dobre. A teraz mi povedzte, detičky, na čo sa najviac tešíte v škole? Toto by ma zaujímalo. Na čo by sa najviac tešíte? No? Učenie. Na učenie. Ďalej, na čo ešte? A čo ty učenie? Čo si ty predstavuješ po tým, že čo toto učenie asi, čo to bude asi? Angličtina, no máte výbornú pani učiteľku angličtina, to na vás bude aj učiť angličtinu, pani učiteľka Gajdošová. A ešte na čo sa tešíte? Napísanie, no výborne. Ďalej ešte na čo sa tešíte? Na učenie. Na čo? Na učenie. Na učenie sa tešíte, máte tú interaktívnu tabuľu. Obidvoch tých prvých ročníkov sú, takže budete, no prosím. Načítanie, výborne, aj recitovať budeme, nielen čítať, ale aj recitovať, ešte na čo sa tešíte? A písanie. Písanie, výborne.